Čo som komu urobil, že v mojom veku musím prežívať takéto stresy? Vypí to a upokoj sa. Nemôžem sa upokojiť. Ivana! Okamžite otvor! Ako si to mohla dopustiť? Všetkým si nám bodla nôž do chrbta! Chodte preč! Nejdem preč! Ty otvor! Ivana, ako si mohla dopustiť, že ťa ten gauner zbalil? Prosím ťa, môžeš ju nechať, nech aj ona niečo povie. Tebe sa to zdá normálne? Mne sa to nezdá normálne, ale chcem počuť niečo aj od nej. Prosím ťa, vypí to a upokoj sa. Na toto jedna fľaša málo. Ivanočka. Musíme sa porozprávať. Nechajte ma! Zlatko. Ako dlho to trvá? Ten vzťah. Že vzťah? Ticho. Pozri sa, musíme sa o tom porozprávať otvorene ako rodina. Dobre. Stretávame sa, odkedy sme sa spoznali. A to je ako dlho? Neviem. Asi odkedy bola Lidina svadba. Ale to znamená, že ten prekliatý mobil má od neho. Ivana! Klamala si! Priznaj, že ten prekliatý mobil máš od neho! Áno, dal mi ho Nikolaj! Dobre, ale ten mobil teraz vôbec nie je dôležitý. Ale čo nie je dôležité? Nie akože nie je dôležité, veď kvôli nemu môže ísť do basy. A my s ňou? Ocko má pravdu. Veď ja som na Nikolaja aj nakričala kvôli tomu mobilu. Ale Nikolaj nie je ako Vasil, Bože, verte mi! Nikolaj, on je milý, on je dobrý. On je milý, on je dobrý, on je taký čačaný. Áno, Nikolaj je čačaný. Jeho dedo ho nutil, aby robil tie hrozné veci. On v skutočnosti neznáša tie nezákonné kšefty. Nikolaj chce byť kaderníkom. Kaderníkom? Svetá Mária, Matka Božia. Áno, jemu sa veľmi páčia moje vlasy. On hovorí, že ich mám veľmi kvalitné. Áno, to máš, to má po mne. Toto je neskutočné. Tak kriminálnik prvej triedy vás oblafne, že chce byť kaderník? Ale veď ty dobre vieš, že on nie je ako oni. Ale to je jedno. Ja som tvoj otec a neželám si, aby si sa s tým hovadom stretávala. Tak to ma budeš musieť priviazať na reťaz, pretože ja budem robiť to, čo ja uznám za vhodné. A dosť! Keď ťa neviem priviesť k rozumu ja, pôjdeme za niekým, kto to vie. Obliekaj sa. Ideme na faru. Preboha.